Čaute ľudia, moje meno je Miško a dneska sme tu spoločne s kamo. Pozerám. Čo to máš? Čo má druhého? Čo chceš dať? Zostať. Ideme do ringu? Ľudia, tu bude 5 slajko, dáme ringa. Také 500, to je slabé na mňa. 1500. 2000 na mňa. Tam už, no dobre. A dnes tu ľudia máme... Veci z Vyšu! Divné veci z Vyšu. Tak divné veci z Vyšu. Akože no, divné, sú také divno strašidelné veci z Vyšu. Ak by ste chceli vedieť ešte na veci, to... Spadla. Dobre, máme tu týchto raz, dva, tri, šesť, ne? 6 veci. A táto je už rozbalená, pretože to som mal mať na helvickom fastbitingu. Ale... Na zdravie. Ale prišlo mi to dosť neskoro, takže začneme tou a rozbalil som ju a zistil som, že bola poškodená, takže som ju vzal to sekundové lepidlom a neriešil som. Prvá vec tu je... Počkaj. Nie, čo to? Čo to je? Počkaj, wow. Teraz to je, vo full kvalite. Full kvalita. Kde to rozbiješ, som to raz lepil. To vyzerá dosť dobre, kámo. Jak? Napíšte do komentára od 1.50, jak to vyzerá realisticky. Ale na to som sa najviac tešil, že to zoberám na helvický fans meeting. Ale nevyšlo. A ty by si to mohol zobrať, že mŕtvý youtuber. Ale to je pravda. Sledujte Gamašu, nemá také zlé video, ne? Presne, akože... Kde to tady otvorím? Ja som ťa predstavil vôbec, ale my aj tak každý poznal. Nie, ty otvoríš, čo to je lepšie. Dobre, to je. A tu mám ešte také bonusové na záver. V tej malej obálke sú ale veľké veci. Pozor na to. To vidíte potom. Dobre, začnem týmto takým... Nie, začnem tým väčším. Inak vieš, to je sranda, že tie balíky som oberal pred Halloweenom, takže tam budú... Halloweenské. Nie, už sú to divné. Púka, počkej, to čo je? Ale ja si už nepamätám, čo som objednal. To si budeš obesiť? Ja som to objednal tak pred mesiacom, ja si už nepamätám. Nie, však to máš... Len to na obesiť. Tak, akože máš to také... No, počkaj ešte raz. Dneska tu je mať umlejku. Čo? Počkaj, čo? To je dobre. Ako to ustalo? Neviem, ale nešvieti to. Aha, nemáme? Ja neviem, ovládeš máš? Mám baterky, som dneska vo Tigri. Aha, to ide sem! Wow! Čakaj, nevyberaj to bezo mňa. Tak to stiskne. Vieš, ak už si to mohol. Dobre, takže, ale hneď sa mi páči, že hneď na začiatku mám takú skladačku. Počkaj, jak sa to ono otvára? To proste musí otvoriť a obchať tam, nie? Wow, daj tomu návod. Mi dali. Tam, kde nemajú byť návody. Zlož si to ako vieš. Dobre, vidíme sa o hodinu neskôr. Tak, aha, mám to. Hej, fakt. Tak to je. Do toho držte svetelka. Hej, a to je svetlo jak, no. Do faka. To jak má byť, preboha, však to je zložitejšie. 200 IP musíš mať, aby si toto spravil. To my youtuberi také nemáme. Dobre, to už vieme. Dobre, všetko viem. Už mi netreba ani návod. Úplne S, však ja nechápem, jak sme toto nemohli pochopiť. Dobre, vidíme sa, keď poskladáme všetky. Ja mám na hlave. Čo ti peči, tak toto je brutál. To je fakt dobre. Na to je to stále neviem koľko je. Lebo už nepamätám ani, že som tam všetko objednané, tak to je celkom dobre. Dosť dobre to je. Tak, ale wow. Akože, je to síce tematika Halloween, ale... Ja to budem mať proste na Vianoce zavesené. Však to nie je tak vidno, že to sú dyni, ale to je pecka. Ďalšiu vec otváraš ty, vyber si niečo. Toto veľkú vec necháme na konci. To necháme si na konci miesto. To najzaujímavejšie na konci, ak sa vrátim. Čína post. Zvonzov Liu Industrial. Že to zničíš asi, čo je? To je ďalšie, že veci, čo si nepamätám, že objednal tu sú. Wow, tu sú pavúky. Pavúčina? Spiderwebs, no. Spiderwebs. To si chcel ozdobiť decku, ne? Do Halloween stylu, ale prišlo mi to jaksi... On mi to prišlo ešte celkom skôr, ale nemal som to s kým natočiť, tak si vravím, že ok, už to budú divné veci z Vyšu a ne halloweenské veci z Vyšu. Ale akože fakt to nemá reálne využitie, som zistil. Čo akože dobre, máme tu pavu, ľudia máme tu pavučinu, ale možno mohol by som si niečo vyzdobiť. Koga? Ideme ďalej, mám výzdobu na ďalší rok. No, uj. Aha, wow! Čo si vypadá? Pavuči! To je pavúka. A kde má to? Aha. Ja. Wow, čo ti bije? Ten má iné nohy. Odkým má pavúk 8 nohy a že má 6? Má 8 nohy. Ja som myslel, že fuj, ale ide z neho srsť, jak ono. Však ho rozložme jak človeka. No. Ty, ale fakt toho pavúka, kebyže toto stredím v noci, tak sa zľakne. Pozrite, nejak to vyzerá. Fuj, kámo, pozrite, jak to vyzerá. Tak to vyzerá fakt
odporne, strašne. To si ozdobím takto decku. Sice sú Vianoce, ale ozdobím si proste veľkého pavúka. Jeho malé pavúčiatka s pavúčinou a proste to máš hneď, ty kokos. Wow. Kebyže ho len tak na zemi nájdem v noci, tak sa doserem. Dobre, ideme na... ideme na toto. Ideme na to asi najzaujímavejšie, čo tu máme. Ja si dám zatiaľ toto. Pretože na to by som sa najviac tešil a tá vec mi prišla ako posledná. A je to fakt epická vec, aby som sa najviac tešil. Máš to? Ani nedá mi YouTube žltý dolár. Nedá mi YouTube žltý dolár za to. Neviem. Čo to hnusné. To je hnusné, strašne. Počkaj, gamo. Tak toto je humus, kamo. Není sa toho, počuj, nedotýkaj sa toho, fakt. Tak som to chytil raz. Toto sa chyťa. Nie! Fuj, kámo! To je jak živá. Á, ona dýcha, aha. Pozrite sa, jak dýcha. Počkaj, my to asi... Čakajte, vám to zaostrím. Ona nielenže realisticky, je strašná, je realistická na dotyk. Ona ešte aj, pozrite sa, zaostrí kamera. No fuj. Fuj, kámo. Si kokes. Fuj, kámo. Dobre, že prídeš takú... Daj mi to namiesto mojej ruky. Ježe. Ahoj, moje meno je Michal. Čau, môj kamo. Pán kamo, ahojte. Volám sa Michal, teším ma. Ahoj, si dala na ruku, je! Herecké výkony 10 z 10, vôbec nenatáčam film aktuálne. A ja. Nebojte, tam podám lepšie herecké výkony, teda minimálne sa snažím o tom. No a posledná vec, čo tu máme pri našom divnom, strašidelnom, unboxingu veci štiny, sú tu dočasné tetovania. Pozor, to si kúpil tiež na helovinský fanzmit, tiež som nevyužil. Sú tu takéto rôzne tetovania, takže úplne všelijaké. A my si teraz nejaké z týchto tetovaní dáme na seba. Kamo, ktoré si vyberáš? Toho jelenia. Joj, toho najkrvšieho som nechať. Nie, jelenia chcem ja. Toho jelenia chcem. Toto sú Bambiho si zober. Nie, chcem jelenia. Nie, je to... Lebo počkej, pozrieme si to. My si teraz do tetovačky ideme natetovať nejaké z nich teda. A potom sa vám ukážeme. A niekedy v ďalších videách vám dám potom informácie, že ako dlho vôbec vydržali. Ale majú, sú to dočasné tetovania, takže by mali držať aspoň také 2 týždne minimálne. Takže uvidíme. Poďme sa natetovať. Poďme. Dobre, boli by sa tetovania, ja som si dával až 2, ale ani jedno mi nevyšlo. Takže ja mám to nejak takto. Prečo sa mi, obe sa mi stále roztrhli, ja neviem čím to bolo. Ja som mal už predtým taký blesk vytetovaný. Tí, čo ma sledujete na Instagrame, tak viete, ale dneska mi normálne nevyšlo ani toto. To mala byť pizza, hej, a potom som mal ešte jedno, ale tak... Neviem čím to je, ale Gamovi to vyšlo veľmi dobre. Mne to vyšlo, pozrite. Kerku. Ja mám takého pekného jelenia. A tu na svojej pravej ruke mám svoj pravý blesk. Svoje pravé tetovanie. Svoju bleskovú ruku. Dobre, vybíja sa nám kamera, musíme rýchlo dotočiť záber. Au! Dobre. Tá ruka je fakt dosť dobrá. Dobre, napíšte do komentára, ktorá vec z týchto všetkých je pre vás najzaujímavejšia, alebo najlepšia, alebo vám sa najviac páčila. Za mňa to určite táto ruka a potom ešte tieto skladačky, čo sme si museli poskladať sami. Mne sa najviac páči toto, a... to bolo také hrave to poskladať. Hej, však toto, že také to bolo, že ti to nedali hneď, vieš, poskladané, ale si musel primýšľať, ako to zložiť. Áno. Dobre, to je bolo všetko pre toto. Fakt? Au, fakt. To je bolo všetko pre toto video. Verím, že sa vám páčilo, ak by si chceli ďalšie divné veci z Číny, strašidelné veci z Číny, vianočné veci z Číny, retardované veci z Číny, tak dajte like, no a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau! Ach, ja som to fakt zakúsil.